Lidli každý deň nízke ceny. Preto už teraz kuracie stehná bez kosti akože iba 3,99 za kilogram. Farmárske kurča bez drobov len 3,19 za kilogram. A od piatka čučoriedky iba 4,69 za 400 gramové balenie z Lidla Plus a Gouda plátky len euro 19 za 150 gramov. Nakúp, skenuj, odošli a vyhraj. Osláv 4. narodeniny Lidl Plus výhrou iPhone 15 Pro alebo nákupmi v Lidli zadarmo. Lidl, správna voľba.